Som Dávid, som socha, mám 508 rokov a som nesmrteľný. Som Mona, volajú ma Líza, mám 507 rokov a som nesmrteľná. Som Laco, mám 34 rokov a tiež budem nesmrteľný. Kúpte si nesmrteľnosť. Vaše meno sa stane súčasťou nesmrteľného diela vystaveného v Žilinskej kunsthále. Stačí, keď podporíte jej rekonštrukciu. Prispejte jednoducho na stránke www.kunsthale.sk.